Temná stránka technologického pokroku, o ktorej sa veľa nehovorí. Reč je o 100 000 Temná stránka technologického pokroku, o ktorej sa veľa nehovorí. Reč je o 100 000 drobných úlomkov a pozostatkov rakiet a satelitov, ktoré obiehajú Zem. Na orbite letia 7-krát rýchlejšie ako projektil vystrelený z pištole. Kolízia úlomku o veľkosti hrášku s medzinárodnou vesmírnou stanicou môže znamenať katastrofu. Milión predmetov menších než 1 cm ohrozujú takmer 5000 satelitov, ktoré využívame. Napriek tomu sú ľudia ako Elon Musk, ktorí chcú vypustiť stovky ďalších prístrojov na orbitu. To je síce skvelé, ale najprv ten priestor musíme upratať. NASA, ESA aj mnohí odborníci sa už dlhšie zamýšľajú nad tým, ako tento vesmírny odpad odstrániť. Najnovšie sa Európska vesmírna agentúra rozhodla podpísať kontrakt so švajčiarskou firmou ClearSpace, ktorá má v pláne na orbitu vyslať špeciálne smetiarske vozidlo. V roku 2025 by malo z obežnej dráhy Zeme odstrániť 7 rokov starú časť rakety. Zistili sme, že akési chápadlá sú najbezpečnejšia forma, ako zachytiť vesmírny odpad. Boli v minulosti nápady vrhať sieť, ale keď netrafíte, musíte použiť ďalšiu. A ak by ste chceli použiť tú istú, musíte ju najprv chytiť a potom opäť triafať na cieľ. Takže 4 ramená sú jednoduchšie a presnejšie. Najväčšie obavy vzbudzuje tzv. Kesslerov syndróm. Znamená reťazec nekonečných kolízií vesmírneho odpadu na orbite. S početnými prírastkami zariadení sa riziko zvyšuje a obežná dráha Zeme sa pre budúce generácie môže stať nepoužiteľná. Oliver Boskovič, RTVS.